Dobrý večer, Dobrý večer. vítame vás na prvom webinári zo šiestich webinári, ktorý sme nazvali Gábor, máte ma predsa pravdu? Dovolte, aby som predstavil a privítal svoju kolegyňu pre tento webinár a pre všetkých ostatných 6 webinárov. Je to Simona Rej, je to moja dlhoročná priateľka. Je to človek, ktorého si veľmi vážim a o ktorom by som chcel povedať pár vecí. Simona sa narodila do, nazvime to, že liečiteľskej rodiny. Jej starý otec ju viedol k meditáciám, k energetickej práci, k liečeniu rukami. Mama k liečeniu bylinkami, babka k joge. Simona sa napriek tomu potom rozhodla pre korporáciu, pracovala ako odborník marketingu, až nakoniec traumatizujúce okolnosti jej života ju doviedli na cestu liečenia. Prešla si vyhovorením, ktoré ju doviedlo až k metóde, ktorá sa volá biohacking. Je to taká experimentálna metóda, ktorá má za účel ovládať svoju biológiu a je odborným vzdelaním okrem akademického, teda vzdelaním, ktoré možno je blízko tomu, o čom budeme hovoriť, je NLP, neurolingvistické programovanie a coaching. Simona je zasvetená do ústnej tradície himalajských majstrov, Babajiho línie, učí meditácie, kryje prácu s dýchom a integrovanú jogu. Učila, učí a viedla workshopy, organizovala transformačné pobyty v Ázii, na Sri Lanke, Indonézii, Indii, na Bali a v poslednej dobe ponúka mentoring s použitím holistických nástrojov, pričom pomohla stovkám klientov na ceste k ich plnému potenciálu. Čiže to je moja kolegyňa, ktorá bude spolupracovať so mňou na tomto webinári. Ja sa volám Ján Keselý a mám za sebou celkom dlhý život, plný všetkého možného, ale aktuálne už roky. Pracujem ako terapeut, ktorý používa alternatívne metódy terapii. Som zakladateľom terapeutickej skupiny, ktorá obsahuje terapeutov a tá skupina sa volá Terapky.sk a mojím koničkom je výskum týchto alternatívnych metód, pričom sám som autorom dvoch zaujímavých metód liečenia. Jedna metóda na zranenie duše podľa Lizy Borbo a druhá metóda, ktorú som pre krátkosť času nazval metodika príbeh, ktorá je zaujímavá tým a stále je to vo výskume, že pokiaľ viem klientov príbeh, ktorý bol traumatizujúci, tak ho vieme vyliečiť prakticky v priebehu krátkeho času. Čiže toľko o nás. Teraz by som chcel poprosiť svoju kolegyňu Simonku, aby povedala nejaké technické detaily, aby sme potom už mohli prejsť priamo k webináru. Ďakujem krásne aj za veľmi obširné predstavenie. Dneska budeme spolu 40 až 90 minút, tak aby bola naša vízia. Avšak o tejto knihe sa dá rozprávať hodiny, takže verím, že sa do tohto času zmestíme. Čo by sme vás chceli poprosiť alebo pozvať, bolo píšte otázky, pretože my sa budeme rozprávať ako dvaja starí priatelia, ktorí diskutujú o knihe, ktorá ich veľmi zaujala, aj z toho osobnostného, aj z toho profesionálneho hľadiska. A popri tom všetkom vám môžu vyskočiť mnohé otázky. Takže keď sa pozriete na dolnú lištu, tak tam máte napísané, je tam ikonka s otáznikom Q&A. Tam môžete vpisovať akékoľvek otázky, ktoré máte a aj hlasovať za otázky, s ktorými súznete, na ktoré by ste chceli poznať odpoveď. A tá otázka, ktoré budú mať najviac hlasov, tak na tie v závere si vyhradíme 15 minút a na tie odpovieme. A Janko, toto nechám povedať z Ešte teba. ťa chcem To si doplniť, že vymyslel. Q&A po slovensky je Q and A. Q&A, otázky a Question and odpovede. answer. Okay. No a
Autor otázky, ktorý bude mať najviac hlasov, tak Janko povedal, že mu pošle knihu Mýtus normálnosti. Takže už bude na vás, že či ste ju čítali alebo nie, ale bude super, ak si ju budete čítať spolu s nami a môžeme tu mať hĺbšiu debatu o tom, čo vlastne Gábor Maté hovorí, v čom má pravdu a ako vám vie pomôcť. Môžete využiť tento čas s nami na obrazovke. Okrem toho máme pre vás pripravený aj dotazník. Takže Janko, ja ťa poprosím, keď budem rozprávať, tak ho spusti. Sú to 4 krátke otázky, ktoré nám vlastne pomôžu vnímať, že kto je tu s nami v publiku. Môžete na to odpovedať. A budeme vedieť, akým témam sa venovať hlbšie. Takže by sme vás poprosili. Otázka, či ste to čítali, nakoľko sa cítite unavení a ako ste na tom s traumou a s chorobou. Takže ja si to dám do boku a necháme vám pár minút, kým budeme rozprávať. Takže toto je akoby tá logistická časť, no a prakticky pôjdeme tak, že budeme čítať a budeme sa k tomu vyjadrovať. Takže Janko, poď. Ďakujem, Simonka. Ešte chcem povedať, že kvíz je samozrejme anonymný. Je možné písať postrehy aj do chatu. Ak by ste náhodou mali problém, že nás není počuť, alebo čo, dajte nám to vedieť v čete. A otázky, ktorým sa budeme venovať, budeme čítať z Q&A, question and answer. Dobre, Gábor Maté. Gábor Maté je fenomén. Je to človek, ktorý mal v januári tohto roku 80 rokov. Je to Maďar, narodený v Budapešti, je to Žid, je to človek, ktorý sa venuje vlastne medicíne, je vyštudovaný lekár, zaoberá sa traumami, zaoberá sa medicínou a zaoberá sa psychoterapiou, tak to by sme to mohli nejako zhrnúť, ale jeho alma mater vzdelanie je, že on je lekár. Je to zároveň autor, je to spisovateľ, autor a človek, ktorý robí veľmi úspešné prednášky, na ktorému chodia tisíce ľudí a je veľmi, veľmi fenoménny aj v tom, že naozaj veľmi v celom svete akoby ľudia načúvajú, čo vlastne hovorí. Ja by som ešte krátko chcel povedať, že na Slovensku a teraz je v Čechách, teraz samozrejme sú vydané niektoré jeho knihy, ktoré by som menoval Držte sa svojich detí, V ríši hladných duchov, Keď telo povie nie a Mýtus normálnosti. Nie sú to všetky knihy, ktoré on vydal, ale sú to určite tie hlavné. V ríši hladných duchov je veľmi známy titul, ktorý hovorí o dôvodoch, o príčinách závislosti, ktorým sa on venuje a venoval. A my budeme vlastne riešiť jeho knihu, ktorá sa volá Mýtus normálnosti. Je to jeho posledná kniha, ku ktorej robí vlastne tie svoje workshopy. Na Slovensku v Bratislave bol 14. septembra workshop, na ktorom bolo 1700 ľudí osobne a vyše 1000 online. A ten workshop bol úžasný, ty si na ňom bola osobne, že? Ja som ho videl zo záznamu a kniha, o ktorej budeme hovoriť, vyzerá takto. Mám to otočené, takto vyzerá, to je slovenská verzia a táto kniha sa volá Mýtus normálnosti, trauma, choroba a uzdravenie v toxickej kultúre a existuje jej česká verzia, ktorá vyzerá takto. Tiež sa volá Mýtus normálnosti, trauma, nemoci a uzdravovaní v toxickej kultúre. Táto kniha má 5 častí, je to celkom hrubá kniha, okolo 380 strán, plného textu, plného informácií, plného štatistík, plného otázok a odpovedí, plného príbehov ľudí, ktoré sú naozaj veľmi, veľmi hlboké a zasahujú väčšinu ľudí, ktorí sa do toho čítania pustia. Ja si myslím, že je to najmä preto, lebo Gábor Maté hovorí to, čo všetci cítime.
Hovorí o nejakých veciach, o ktorých nevieme presne, ale cítime, že niekde tam niečo takého je a on to pomenúva a odvážne o tom hovorí z, povedzme, z pozície človeka, ktorý je vedec, ktorý je lekár a u ktorého sa to vlastne v podstate nečaká. Veci, ktoré otvára v tej knihe, sú úžasné, sú nadčasové a posúvajú vlastne mnohé pohľady na to, ako žijeme, aká sme kultúra a čo sú príčiny chorôb do takého stavu, o ktorom sme ešte pred pár rokmi vôbec netušili. My budeme webinár viesť tak, že webinár bude mať 6 častí, toto je prvá časť. Budeme sa v tejto prvej časti venovať prvej časti knihy. Tá kniha má 5 častí, čiže budeme mať 5 webinárov ku každej časti. A posledný webinár 6. bude nejaký praktický, kde budeme pracovať nejakým spôsobom prakticky na uzdravení vás aj nás. Prvá časť knihy Mýtus normálnosti sa volá Naša poprepájaná podstata. Krátko by som chcel ešte povedať k úvodu knihy. Úvod knihy je jedným slovom povedané normálnosť versus normálnosť. Myšlienka, ktorú Gábor prináša, je myšlienka, ktorá hovorí: máme pomýlené, čo považujeme za normálne. Pretože často považujeme za normálne veci, ktoré sú v priamom rozpore s tým, čo je pre nás zdravé a prirodzené. Za normálne máme považovať to, čo je naozaj to, čo prináša zdravie a prirodzenosť, ale my za normálne považujeme veci, ktoré sú v príkrom rozpore. To je to, čo on hovorí. Hovorí, že niekde v našej kultúre je nejaká choroba, sú nejaké choroby, sú nejaké normálnosti, ktorých výsledkom je, že tá naša spoločnosť bojuje s nevysvetliteľnými príčinami chorôb. To by som povedal k úvode tejto úžasnej knihy. Poďme teda krátko citovať. Tých citácií pár urobíme, ale chcem povedať, že v žiadnom prípade náš webinár nie je náhradou za čítanie tej knihy, to sa v žiadnom prípade nedá urobiť, vôbec nie v tomto rozsahu, aký sme sa rozhodli venovať, pretože naozaj nemôžeme prečítať všetko, čo tam on píše, a on naozaj píše veci, ktoré sú veľmi zaujímavé. Píše tam príbehy ľudí a podobne, príbehy svoje, píše tam vývody, ku ktorým sa nedostaneme, my pôjdeme, povedzme, že s vašim dovolením len k tomu, čo sami považujeme za najdôležitejšie a najzaujímavejšie. Píše v úvode tejto knihy: v Spojených štátoch, v najbohatšej krajine v histórii, trpí 60% dospelých niektorou z chronických porúch, ako je vysoký krvný tlak alebo cukrovka. A viac ako 40% má 2 alebo viacej takýchto diagnóz. Takmer 70% Američanov užíva aspoň jeden liek na predpis, viac ako polovica užíva 2 lieky. Hovorí o Američanoch, hovorí o Kanaďanoch najčastejšie, lebo to je jeho teritorium, on je vlastne trvalé Kanaďan, ale to neznamená, že sa to netýka Európy, neznamená, že sa to netýka Slovenska a Česka, práve naopak, myslím si, že keby sme ukázali vlastne slovenské a české štatistiky, boli by buď také isté, alebo ešte horšie. Hovorí ďalej: v Spojených štátoch, Kanade a Austrálii je viac ako 30% dospelej populácie v splnených kritériách obezity. Hovorí, v Kanade sú najrýchlejšie narastajúcimi diagnózami depresia a úzkosť. V roku 2019 viac ako 50 miliónov Američanov, čo je viac ako 20% dospelých ľudí, má epizódu psychickej choroby. Pokusy o samovraždu u detí v Spojených štátoch prudko stúpajú a nikto nevie prečo. Britské univerzity zaznamenávajú u študentov nárast úzkosti, mentálneho zrútenia a depresie. A zakončuje: klimatická katastrofa, tá veľká téma, ktorá nás už postihla, priniesla úplne nové zdravotné riziko, zhoršenú verziu
ak je to vôbec ešte možné, existenčnej hrozby, ktorá tiež prispieva k vzniku chronických vážnych chorôb. Čiže toľko k úvodu, kde na konci ešte hovorí: tvrdím, že veľa z toho, čo v našej spoločnosti považujeme za normálne, nie je ani zdravé, ani prirodzené, a že to, aby sme splnili kritéria modernej spoločnosti pre normálnosť, v mnohých ohľadoch znamená, že musíme vyhovieť požiadavkám, ktoré sú hlboko abnormálne vzhľadom na naše potreby dané prírodou. To znamená, že sú nezdravé, škodlivé na fyziologickej, psychickej a dokonca aj duchovnej úrovni. Prvá kapitola časti, ktorá sa volá naša poprepájaná podstata, tá kapitola sa volá Posledné miesto, kde by ste chceli byť, a aspekty traumy. Ja som si k tej kapitole napísal svoj vlastný obsah, ktorý je daný 2 slovami: definícia traumy. Hovorí, že trauma je naše zranenie, alebo to, ako sa s ním vyrovnáme. Otvára myšlienku, že existujú dva druhy pamäte. Jedna, tzv. Explicitná, to je tá pamäť, ktorú vieme vyvolať tým, že si spomenieme na niečo, na čo si spomenúť vieme. A druhá pamäť, ktorú má, to už je možno moje doplnenie, priamo fyzické telo. A je to pamäť traumy, ktorá vlastne si pamätá úplne každú vec, v ktorej sa to telo vlastne v našom živote nachádzalo. Táto definícia je dôležitá, pretože hovorí o tom, že existuje nejaká pamäť tela, ktorá môže byť stopou k traume, ktorú sme prežili, a nejaká explicitná pamäť v úvodzovkách duše alebo našej mysle, ktorá vôbec nemusí mať kontakt s tým, čo sa stalo. Môže to vôbec nevedieť, môže to mať vytesnené, môže to pre ňu neexistovať, pre ňu. Ono tunak, ak by som ťa doplnila, tak vlastne my si nepamätáme tie veci z nášho detstva. A to najmä kvôli tomu, že tá predná časť mozgu, ktorá má na starosti pamäť a spomienky, tak tá sa vyvíja až od nejakých 3 rokov veku. A práve preto všetko ostatné máme, do tohto veku máme spomienky uložené v tele. A Gabor Mate prizvukuje, že trauma je skúsenosť celého tela a trauma nie je to, čo sa ti stane. Trauma je to, čo sa stane vo vnútri na základe toho, čo sa ti stane. Áno. Áno, to je ono. A preto vlastne delí tie dve pamäte, lebo zároveň platí, že to, že si to nepamätám, neznamená, že to neovplyvňuje môj život. Že ja môžem si to nepamätať, ale napriek tomu to bude stále prítomné. Ja mám k tomu takú peknú citáciu z inej knihy Viktora Sancheza, ktorá sa volá Učení Dona Carlose, ktorý hovorí: minulosť je prítomná a pôsobí aj v súčasnosti. Je to proces, ktorý je zaznamenaný v našej súčasnej osobe, určuje všetko, čo sme a čo robíme. Určuje náš spôsob myslenia, čo je pre nás jednoduché a čo nemožné, čo si prajeme, čo si ani nedokážeme predstaviť. Naše silné, slabé stránky, ktorí ľudia nás priťahujú, ktorým sa vyhýbame, ako sa obliekame, ako milujeme, ako prežívame city. Jednoducho všetky charakteristiky obsiahnuté v tom, čo som ja a v tom, ako žijem. A toto všetko hovoríme o pamäti tela, ku ktorej nemusíme mať vlastne prístup v zmysle, že viem si na to spomenúť, čo je celkom veľký problém. Gabor Mate v prvej kapitole ešte hovorí nasledovnú vec. Máme traumu všetci, alebo iba niekto? On hovorí, ak existuje skupina ľudí, ktorých nazývame traumatizovaní, musí to znamenať, že väčšina z nás traumatizovaná nie je. Ale tu sa veľmi mýlime. Naša spoločnosť je presiaknutá traumou. V skutočnosti by bol v našej spoločnosti nezvyčajný niekto, kto nemá žiadne známky traumy. Čiže vlastne prakticky každý. Čo je to trauma?
Trauma je tu definovaná ako vnútorné zranenie, trvalé rozdelenie alebo trhlina v sebe v dôsledku ťažkých alebo zraňujúcich udalostí. Tak ako Simonka správne podotkla, trauma nie je to, čo sme prežili, ale to, ako sme na to zareagovali vnútorne. Čiže trauma nie je havária, ale je to tá rana, ktorú sme utržili a ktorá sa nám hojí. Trauma nie je zneužitie dievčatka dospelým mužom, ale je to, čo si to z tohoto dievčatko zobralo vnútorne. To je tá trauma. Tá rana vznikne na základe okolností, ale tá okolnosť samotná sa volá iba, že traumatická okolnosť, ale nie je to samotná trauma. Trauma, to zranenie, to, čo si zoberieme z tej udalosti. Trauma je obmedzením fyzického aj psychického samého seba. Je to niečo, čo nás naozaj mení a nemôžeme byť úplne v plnom rozsahu toho nášho potenciálu. Gabor prináša ďalšiu vec a hovorí, že existujú dva typy traumy. Existuje trauma, ktorú on nazýva s veľkým T, a to je trauma, ktorá je spôsobená traumatickými okolnostiami, ťažkými, zraňujúcimi, zdrvujúcimi. Čiže vecami, ktoré sa nemali stať, kde môžeme hovoriť o koncentračnom tábore, môžeme hovoriť o týraní, ťažkom psychickom, fyzickom, o znásilnení, o, hľadovaní a podobne. A zároveň hovorí, že existuje aj iná trauma malá, s malým T, ktorá je definovaná podľa neho tým, že to je to, čo sa malo stať a nestalo. Tá s veľkým T je, čo sa nemalo stať a stalo. A s malým T je, že toto sa malo napríklad tomu dieťaťu udiať a neudialo sa. Tam môže napríklad prichádzať do úvahy to, že to dieťa nemá plnú pozornosť svojej matky, otca, nemá podporu, nemá uznanie. Napríklad to sú veci, ktoré by sa mali tomu dieťaťu stať. Nemá dostatočné dôvody na to, aby mal pocit, že je vyživovaný, chránený, milovaný. A tie veci sa nestanú a môže vzniknúť na základe toho traumatické okolnosti a výsledok ako trauma. To by som doplnila, že áno, ide aj o to láskavé prijatie a niečo, čo Gabor Maté spomína, že to je pokoj. Pokoj v zmysle nemusím pracovať na tom, aby som si zaslúžila vzťah s mojim rodičom, s tým, ktorý sa má o mňa starať. A toto je jedna, akože práve táto potreba dieťaťa, máme ju všetci. Všetci sa s tým narodíme. A na ďalšom webinári sa vlastne pôjdeme tomuto venovať úplne do hĺbky. Tu by som však spomenula, že aj tí, ktorí si myslia, že veď som mala úplne krásne detstvo, ja k týmto ľuďom patrím, že keď sa pozriem na to zvonka, tak ja som mala naozaj krásne detstvo. Ale to moje vnútorné prežívanie bolo úplne iné. Pretože sa tam stali maličkosti, ktoré rodičovi, ja sama som rodič, môžu úplne ujsť. Ale tej duši toho dieťaťa alebo v tom vnútri, v tom psychickom prežívaní môže nastať nejaká trhlina. A práve preto, aj keď ľudia potom neskôr prídu na terapie, na sedenia, mentoringy, coachingy, tak sa chcú cítiť normálne. A keď sa ich spýtam, že dobre, že máš nejakú udalosť, ktorá sa ti stala, ktorá by sa mohla pokladať za traumatizujúcu, nie, ja som mala úplne krásne detstvo. Áno. Avšak, keď sa tam ideme viacej do hĺbky, tak tam prichádza aj to, že ak dieťa nemôže prejaviť svoje emócie, tak aj to pôsobí na tú detskú dušu veľmi zraňujúco. A to je tá trauma s malým T, ktorá je presiaknutá touto spoločnosťou. Áno, pretože môžeme povedať, že tá spoločnosť akože dáva dôraz na nejaké iné veci, hej. Že napríklad, že sa tí dospelí starajú o to, aby bolo veľa peňazí, lebo to je pocit toho úspechu, ale potom nemajú čas na tie deti. A máš úplne pravdu, že dosť často sa v terapiách stretávame s tým, že nám prichádzajú ľudia, ktorí hovoria, toto je zlé, niečo sa mi deje. A ja sa opýtam na detstvo, mi povedal, no úplne v poriadku.
A to je celkom terapeutické majstrovstvo, ako získať tú informáciu, že čo sa vlastne stalo, keď ten človek hovorí, že vlastne je všetko v poriadku. A ďalším zaujímavým aspektom je, že keď sa opýtam, že dobre, je v poriadku, tak mi to popíš a odpovie, že ja si vlastne nepamätám, ale bolo to dobre, hej. Čiže tam je vlastne takýto problém. Terapeuticky to je problém, lebo v momente, ako vieme, čo sa stalo, tak už uzdravenie je ľahká vec. Gábor Maté ďalej hovorí, čo trauma nie je. Hovorí, že trauma nie je to, že som v kine, pozerám tam horor a mám z toho strach. To je pravda. Hovorí, trauma nás oddeluje od nášho tela. To je pravda tiež, lebo tam dochádza vlastne k odstrihnutiu od tej svoje prežívania, čiže môžem mať odstrihnutý pocit v tele. Hovorí, že nás oddeluje od našej intuície, samozrejme, lebo intuícia je veľmi hlboký, intimný zážitok seba samého a to môže byť zakázané, pretože tam sa hneď vedľa tej intuície môže nachádzať tá bolesť z tej traumy. Hovorí, že trauma obmedzuje flexibilitu reakcie, to znamená, ten, čo má traumu, reaguje z reakcie, bez toho, aby mal vôbec možnosť, šancu sa zamyslieť nad svojou reakciou. Proste reaguje okamžite, povedzme nejakou agresiou, pretože nemá inú možnosť. To vnútro mu vybehne. A tiež hovorí, že trauma spôsobuje, že náš pohľad je založený na hanbe, že sa za seba hanbíme. Hovorí zaujímavú myšlienku, že hovorí, že vlastne každý pocit nižšej hodnoty nás, seba samého, je vlastne hanba. Hej. Čiže vždy, keď sa považujeme čo len trochu za menej cenných, že nie sme dosť dobrí, tak to znamená, že sa vlastne za seba hanbíme. Veľmi zaujímavá myšlienka. Tiež hovorí, trauma skresľuje pohľad na svet, to, ako sa na svet pozeráme. Napríklad preto, lebo nám trauma môže tým svojim filtrom a tým pripravením na ďalšie ohrozenie hovoriť, vidím svet ako nepriateľské miesto. Nevidím ho inak. Vždy je to svet, ktorý mi robí príkoria. No a posledná časť, ktorú hovorí o traume, je, že trauma nás odsudzuje od súčasnosti. Inými slovami, že trauma nám bráni prežívať prítomný okamih. Stále sme buď v tom, že plánujeme budúcnosť, alebo sa zaoberáme minulosťou, ale veľmi neradi sme v tichu sami so sebou v tom prítomnom okamihu, lebo tam je veľmi blízko tá bolesť, ktorá vznikla z tej rány, z tej traumy. Ja by som tu doplnila, že ako sa vlastne cíti tá trauma v tele. Tá trauma v tele sa cíti tak, že to vlastne spomínala aj Gábor Maté, že trauma nám odoberá tú flexibilitu reagovať na situáciu. To znamená, že príde nejaká situácia a zrazu to telo nás, akoby, že celých nás vtiahne do tej situácie a my ani nevieme, že prečo reagujeme tak, ako reagujeme. Zrazu cez nás preletí hnev a začneme kričať a potom sa z toho spamätáme, že čo sa vlastne stalo. No. To je to, že tá minulosť nás dobehne a tá minulosť koná cez nás. A to naše telo ako keby stráca kontrolu nad tým, ako sa zachová. Stráca ten priestor medzi stimulom a odpoveďou celého tela mysle na situáciu. Môže mať takýto človek pocit takého chaosu. Môže mať pocit, že čo je vlastne so mnou zlé, pretože zdá sa, že všetci ostatní chápu, ako funguje táto realita a mne sa stále nedarí, stále sa necítim, že robím veci dostatočne, nechápem, že ľuďom ten život akoby plynie v nejakej ľahkosti, prečo sa ja trápim a ten človek nevie. A toto je znakom toho, že ten človek zažil nejakú traumu, či už s veľkým T alebo s malým T a je tam priestor na liečenie, na návrat do celistvosti. Áno. A ešte jedna vec. No nevadí, asi som to nemal povedať, mi to vypadlo. Viem, že to bolo dôležité, ale to tak býva. Kľudne spomeň si. V terapiách vlastne túto situáciu vlastne nazývame kolaj. Že na jednej strane je tá traumatická udalosť,
ktorá nám spôsobila tú ranu. Na druhej strane je súčasná udalosť, ktorá nám tú traumatickú pripomenie. Táto súčasná môže byť úplne hodvábna bavlnka, žiaden problém, ale nejaká malá vec nám pripomenie to, čo sa stalo, zobudí sa tá bolesť a my ideme napríklad do obrany, alebo do bolesti, alebo do uzavretia. To sa volá kolaj. V podstate nie je iná možnosť, ako vyliečiť túto traumatickú udalosť, lebo inak sa stále tá kolaj bude chovať, takže nám zobudí tú ranu, tú traumu. Spomenula som si, vlastne aspektom traumy je aj odpojenie od tela. A to je to, že napríklad ja môžem mať v hlave nejaký príbeh, ktorý sa mi stal, ktorý viem objektívne povedať, že bol traumatizujúci, že to bola tá traumatizujúca okolnosť, ale ako náhle to poviem, tak ja to necítim. Hej, že zažila som fyzické týranie, tak vtedy poviem, že zažila som fyzické týranie a tá energia tej myšlienky zostane iba na úrovni mysle. Vôbec necítim tú bolesť, pretože precítiť tú bolesť tejto skutočnosti je pre môj nervový systém príliš veľa. Tak. Necíti sa to pre mňa bezpečné byť v mojom tele a tak moje vedomie vyhodí von z tela a preto to mám iba ako príbeh a nedokážem túto stresovú situáciu z minulosti precítiť. A to je vlastne to, čo sa veľakrát deje aj na terapiách alebo na tých sedeniach, kedy ten človek, začnem to robím v angličtine, takže tam je, že I get it, hej, že aha, už to teraz chápem, pretože ako náhle to začne cítiť celým telom, čo sa stalo, tak už vtedy s tým vieme pracovať. Pokiaľ je to iba na tej mentálnej úrovni, tak ešte potrebujeme ísť lepšie. Tak, presne, hej. Posledné dve veci, ktoré sa týkajú prvej kapitoly, je, že Gábor Mate hovorí, že trauma je vo väčšine prípadov viacgeneračná, že prenáša sa z rodiča na dieťa a tento reťazec sa tiahne do minulosti a až od minulosti po budúcnosť. Čiže odozdávame našim deťom to, čo sme nevyriešili v sebe. Čiže reťazí sa to. Niekto ublížil nášmu prastarému rodičovi a tento poslal svojmu dieťaťu a ten svojmu a my to máme vlastne reťazené. Mimochodom to znamená, že môžeme to prerušiť v tom momente, kedy to u seba uzdravíme a potom to už neposunieme ďalej svojim deťom. Čiže často to hovoríme klientom, uzdrav sa už len kvôli tomu, aby si pomohol vlastným deťom. A posledná myšlienka, ktorá je zaujímavá v prvej kapitole, je, že on hovorí, že trauma existuje aj na úrovni kolektívnej sféry, čiže môže byť trauma národná, rasová, skupinová. Hej? Čiže môže národ trpieť traumu, ako keby národ mal to telo bolesti, ktoré nejakým spôsobom môže byť zranené. Rasa môže mať takýto problém. Skupina, napríklad genderová alebo nejaká iná môže mať problém, ktorý sa dá nazvať traumou. Druhá kapitola, ktorá sa volá život v nehmotnom svete, emócie, zdravie, jednota mysle. Je tam krásny citát na začiatku, ktorý hovorí, pokiaľ niečo nedokážeme zmerať, veda nepripustí, že to existuje a preto sa veda odmieta zaoberať takými nepodstatnosťami, ako sú emócie, myseľ, duša alebo duch. Ja tú kapitolu zhrniem vetou alebo slovami stres, emócie, štatistika a choroby. Čiže o tom je kapitola číslo 2. Hovorí o tom, čo je to stres, hovorí o tom, že existujú emócie a existuje štatistika, ktorá prepája určité emócie, určité osobnostné črty, alebo určité merateľné stresové faktory a vznikajúce ťažké a život ohrozujúce choroby. To je obsah tejto kapitoly. Keď sa krátko iba dostaneme k tomu stresu, budeme aj viacej hovoriť, keď hovoríme o strese. Stres je prirodzená reakcia tela, ktorá vlastne má ten účel za ochraniť život a zdravie, kedy sa človek dostáva do stavu boju alebo uteč, kde vlastne vyplavujú nad obličky určité hormóny, adrenalín, kortizol a tak, ktoré vlastne nás pripravujú na ten boj alebo útek.
Ale môže byť stres, ktorý má zdravé príčiny, to znamená naozaj niečo hrozí a potom je stres, ktorý naša kultúra pozná ešte lepšie a to je, že som vlastne prakticky stresovaný stále zo strachu z peňazí, ja neviem, z ohrozenia vojny, z environmentálnej záťaže, neviem čo, všetkého vrátane vzťahov, ktorý vlastne potom pôsobí na telo človeka deštruktívne. Sekundu po sekunde, hodinu po hodine, ktorú ho prežívame. Povedz. Ja by som chcela vysvetliť, čo je stres a ako to funguje ako mechanizmus našej biológie, ktorú máme, pretože nám to pomôže potom pochopiť neskoršie kapitoly. Stres bol vyvinutý ako evolučný mechanizmus na záchranu života, na to, aby sme prežili. A čo sa vlastne stane? Máme pred sebou nejakého predátora 10 000 rokov dozadu. Áno. Takže máme predátor, máme nejaký externý stimul. Môj mozog to zachytí zmyslami. Mozog vyšle signály do nadobličiek, ktoré vyplavia do tela chemikálie stresu, hormóny. Norepinefrín, adrenalín, kortizol. Toto sú hormóny stresu. Na základe toho nám tento chemický koktail vyšle vlastne ďalšie správy do celého našho tela. Trávenie sa nám zastaví, pretože že ja nepotrebujem stráviť to jablko, ak budem za 5 minút mŕtvy, ak neutečiem pred týmto predátorom. Energia nám ide do svalov a do končatín, pretože potrebujem utiecť, potrebujem sa skryť. Mám zúžený fokus. Hej, čiže nevidím veci zo širšieho uhla, nepozerám sa po peknej luke, ale zameriam sa na to, kde je nejaká jaskyňa, do ktorej sa bijem pred týmto predátorom skryť. Hej, čiže zase raz to, ako vnímam realitu, sa veľmi zúži. Imunita sa nám vypne. Telo nezaujíma, že či idem zomrieť o 5 rokov na rakovinu, pokiaľ za 5 minút už nebudem živá. A taktiež odpojí prednú časť mozgu, ktorá má na starosti rozmýšľanie a logické prepojenia. Vtedy nepotrebujeme rozmýšľať. Vtedy naskočí, ja to nazývam naša jašterička, ten náš primitívny mozog, ktorý je inštinktívny a naozaj mu ide iba o prežitie. Automatické reakcie, hej. Áno, čiže tento stres bol vyvinutý na to, aby sme prežili. Je to úžasný mechanizmus a v krátkodobom horizonte nám môže pomôcť rásť, hej, že napríklad aj cvičenie je fyzický stres, ale pomôže nám to byť silnejšími a odolnejšími. Ak tento stres však pretrváva dlhodobo, tak to môže ten náš systém vyčerpať a potom už nevládzeme. A preto sa mnohí cítia aj unavení zo života, pretože ten chronický stres nespôsobí, že máme zrazu brutálne veľa tých hormónov stresu vyplavených do tela, ale iba robia, že kvap, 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 kvap. A to je ten chronický stres, ktorý nás udržuje ako keby na nejakej nízkej hladine stresu, ale v konštantnom strese. A práve tým, že to telo nefunguje tak, ako bolo prirodzene vyvinuté, že aby sa po strese rýchlo zotavilo, tým, že on stále si myslí, že je v kuse v strese, tak potom vznikajú aj rôzne choroby a neduhy. A ešte by som k tomuto doplnila, že aj k tej traume, že nejednáme, nemyslíme ani necítime sa tak, ako vieme na logickej úrovni, že by sme sa mali. Jednáme tak, ako nám to povoľuje základná línia stresu uložená v našom nervovom systéme. Zopakujem. Jednáme tak, ako nám to povoluje základná línia stresu uložená v našom nervovom systéme. A trauma je vlastne stres pre telo. Jo. A ešte by som možno znova vypichol, že zdravý stres je ten stres, ktorý reaguje na reálne nebezpečenstvo, priamo prebiehajúce. Hej. Ale drvivej väčšine 99,99% stresu v súčasnej spoločnosti, v západnej spoločnosti je o tom, že sa tí ľudia boja niečo, čo vôbec nenastane. Oni sa vlastne boja vlastných fantázií a predstav. To je ono. Alebo nie oni, my sa bojíme. Aj my to máme, aj ty to máš, aj ja to mám, každý to máme. Hej? Čiže je tam taký nejaký ešte vzťah. Lebo aj to, že
vieme o tom, že existuje vojna na Ukrajine, vojna na Blízkom východe. A toto sú veci, o ktorých by 200 rokov dozadu nikto nevedel a nespôsoboval by nám to ten podprahový stres. Presne Avšak tak. tým, že máme sociálne siete a internet, tak proste o týchto veciach vieme a to Presne, nás spúšťa tento automatický presne mysel. tak. Nehovoriac o tom, že tie sociálne siete sú tak nastavené, aby nás informovali o tom, čo vlastne nás priťahuje a nás v prvom rade priťahuje to, čo nás ohrozuje. Lebo o tom chceme vedieť, aby sme sa vedeli pripraviť na obranu. To je tiež z toho plazieho mozgu. Kapitola 3. Skúsim ju zosumarizovať krátko. Ona hovorí o chorobotvorných faktoroch, ktorými sú aj medziľudské vzťahy. Čiže hovoria, že medziľudské vzťahy sú tiež príčinou vlastne stresu a chorobotvorných faktorov. A zároveň hovorí a krčí plecami táto kapitola, že našim osudom je prepojenie s ostatnými ľudskými bytostiami. Čiže nie je riešenie sa odpojiť, to sa vlastne ani nedá v spoločnosti, ale že zároveň treba si byť vedomý toho, že skutočne tie medziľudské vzťahy môžu byť zdrojom stresu a traumy, ktorá privoláva chorobu. Nie je prekvapením, že čím nám je niekto bližší, tým viacej fyziológie ovplyvňuje ten kontakt s ním. To znamená, najviac nás bolí zrada niekoho, kto nám je blízky. Napríklad, strata dôvery, práve ten, kto nám je blízky, je pre nás dôležitý z hľadiska dôvery a podobne. Gábor píše, rozsiahly prehľad viacerých štúdií, zahrňajúcich viac ako 300 000 účastníkov, dospel k záveru, že smrteľný účinok nedostatočných medziľudských vzťahov je porovnateľný s takými rizikovými faktormi, akými sú fajčenie, alkohol a dokonca prevyšuje nebezpečenstva, ktoré predstavujú fyzická nečinnosť a obezita. Zatiaľ je to stále o tom, že strašíme. Všetko v tej knihe je zatiaľ takto postavené, ale sľubujem, že ako sa bude webinár krok po kroku vyvíjať, tak budú aj riešenia, budú aj nádejné myšlienky. Kapitola 4. Kapitola 4, keď ju zhodnotím, tak by som povedal veľmi krátko, ona hovorí nie gény, ale prostredie a okolnosti sú to, čo spôsobujú tie choroby. Jednoznačne samotné gény ovplyvňujú naozaj minimum chorôb, je to dneska jasné, je to preukázané, ale to, čo sa deje, je, že gény reagujú prostredníctvom epigenetického procesu na to, akým spôsobom prebiehajú okolnosti v našom okolí, ako na čo musíme reagovať, na to naše gény okamžite reagujú cez epigenetiku a výsledok môže byť potom choroba. To znamená nie samotný gen, ale vlastne okolnosti, ktoré prinútia ten gen, aby sa prepol. K tomuto je vynikajúca kniha, ktorá vysvetľuje epigenetiku a dáva tomu človeku potrebnú silu na to, aby s tým niečo spravil. Je od... No, teraz mi to už vypadlo, ale je to Biológia viery od Brucea Liptona. Bruce Lipton, Biológia viery. Úžasná kniha, ktorá vám dokáže povedať, že to, že v mojej rodine máme rakovinu, neznamená, že tú rakovinu budem mať aj ja. Ak mám nejaký gen, ktorý je, no, ako by nám dáva nejakú predispozíciu, tento gen sa vôbec nemusí prejaviť. Ak to prostredie, ktoré ja mám, prostredie tela mysle, je nastavené tak, že akoby nedám priestor tomu génu sa prejaviť. Zaplním to niečím. My v rámci terapii vlastne hovoríme, že dedičné nie sú choroby. Dedičné sú, ako jasne, že sú, ale úplne mizivé percento, ktoré by bolo zaujímavé, dedičné sú vzorce chovania. Čiže preto môj dedo, otec, ja a môj syn budeme mať rakovinu plus, lebo máme určitý vzorec chovania, ktorý nám vlastne tú rakovinu prináša.
To je náš osobný názor, ja nehovorím, že to je najvyššia pravda, je to paradigma, ktorej sa držíme, ale takto sa na to pozeráme, čiže dedičný je skôr ten psychický vzorec, nie genetický vzorec na úrovni bunky, ktorá by sa pokazila a išla by smerom k rakovine. V tejto časti, tejto kapitole je veľmi zaujímavá jedna vec. Píše tu, že v rámci nejakej ničivej snehovej búrky v januári roku 98 v Quebecu sa urobil veľmi, veľmi podrobný prieskum a potom v priebehu niekoľkých rokov sa to stále dialo, kde sa skúmali deti, ktoré boli v rámci tej snehovej búrky, ktorá bola totálne ničivá, ktoré boli vlastne v brúšku, teda boli tehotné, ich matky boli tehotné. To znamená, že hľadalo sa, že aký má súvis to, že matka je v strese, že má pocit, že sú merateľné faktory ako tma, chlad, poškodenie domov a neviem, neistota, nedostatok bezpečia. Aký to bude mať vplyv na tie deti? Zistili po rokoch, dlhé roky to sledovali, zistili, že existuje súvislosť medzi týmto, ako to tie matky naozaj mali a ako sa tie deti potom mali vlastne v rámci života a že tie deti sa navzájom líšia v celom rade veci, ako sú napríklad jazyk, BMI, čiže index telesnej hmotnosti, obezita, sekrécia inzulínu, imunitný systém, dokonca ich IQ bolo ovplyvnené. Videli zvýšený výskyt astmy, zvýšené zápalové gény, imunitné gény a ďalšie veci, ktoré súvisia s autoimunitnými ochoreniami, čo je veľmi, veľmi zaujímavé. To znamená, že vlastne tá matka s tým stresom preniesla na to dieťa do jeho budúcnosti takúto vec. Ale aby sme sa zastali matiek, nielen matky, ale aj otcovia môžu preniesť. Ten výskum sa nerobil na ľuďoch, robil sa na myškách, kde vlastne stresovali myších samcov, a naozaj zistili, že ten myší samec vlastne potom po oplodnení tej samičky asi teda prostredníctvom spermie preniesol nejaký stresový faktor, ktorý sa potom na tých malinkých myškách následne prejavil. Tá štatistika je veľká, robilo sa to vo veľkom, tak je asi celkom pravdepodobné, že niečo na tom bude. Ďalšia vec, ktorá je tam zaujímavá, je, že existuje taká vec, že teloméry, to sú konce vlastne chromozómov, ktoré hovoria o tom, aký sme naozaj biologicky starí. Čím je kratší ten telomér, tým sme starší, naše bunky starnú, alebo už sa produkujú ako staršie. A ukazuje to na hladinu stresu, ktorej sme boli vystavení. A existuje zase štúdia identických dvojčiat, kde sa vlastne zistuje, že skutočne môže byť identické dvojča, niektoré biologické o mnoho staršie ako to druhé a rozdiel ukazuje na vplyv stresu. Inak by som možno iba tak dala vsúku z toho môjho sveta biohackingu, že pokiaľ chcete vnímať, aká je tá úroveň stresu vo vašom tele, tak existuje na to parameter, ktorý sa volá heart rate variability, variabilita srdcového tepu, ktoré niektoré hodinky dokážu zmerať. Čím je to číslo vyššie, tak tým lepšie dokáže ten váš nervový systém prepnúť zo stavu napätia, vtedy, kedy potrebujem naozaj ten stres a potrebujem fokus, potrebujem niečo dosiahnuť, pretože ten stres vie byť aj produktívny, do stavu pokoja, kedy sa moje telo dokáže regenerovať. Čím toto číslo je vyššie, tým telo dokáže reagovať na stres. Takže toto je iba taká vsúka, že ak máte hodinky alebo Oura Ring, nejakú technológiu, ktorá vám to dokáže zmerať, tak si aj na základe takéhoto parametra dokážete pozrieť, že ako na tom ste zo stresu a nemusíte si dávať genetické testy, že ako sú na tom tie moje telomery. A už takto môžete vidieť, že ak budete pokračovať na tejto línii vášho života, aký dlhý život vás čaká. Ďakujem. Ďalšia kapitola číslo 5 sa volá Zbúra v tele, tajomstvo rebelujúceho imunitného systému. Je to kapitola, ktorá hovorí o autoimunitných ochoreniach. Pre mňa to bola jedna z dvoch najťažších kapitol, ktoré som v prvej časti tejto knihy čítal, ktorá sa ma veľmi dotkla. Je to kapitola o autoimunitných ochoreniach, kam patria napríklad sklerodermia, roztrusená skleróza, čiže skleróza multiplex, celiakia, tie zápalové ochorenia čriev, Crohnová choroba, ulcerózna kolitída
ale aj napadnuté kĺby, spojivové tkaniva ako reumatoidná artritída, systémový lupus erythematosus, tiež problémy kože, psoriáza, autoimunitný exém, cukrovka prvého typu, Alzheimer, veľmi pravdepodobne tiež tam patrí napadnutie plúc, plúcna fibróza a tiež syndrom chronickej únavy, myalgická encefalomyelitída. Janko, ak by si teraz mohol zastaviť dotazník a poďme sa pozrieť, že koho tu máme s nejakými chronickými chorobami. Takže Čiže mám dať end poll? áno, a pozrime sa, že ako na tom je tunak. Výsledky by si mal vidieť. Čiže čítali ste knihu Mýtus normálnosti, máme 81%, áno, máme 19%. Cítite sa unavení. Nie stávam každý deň plný energie, je 4%, nie je mi fajn, mám energiu na život. Áno, nie je mi fajn, je 20%. Trochu unavený, ale dá sa mi fungovať, je 46%. Cítim unavu, ťažko sa mi premáha, je 29%. Nevládzem ani dýchať, je 1%. Myslíte, že ste zažili traumu? Áno, presne viem, akú je 53%. Asi som prežil, je 40%. Nemyslím si, je 7%. Je vo vašom živote prítomná choroba? Áno, mám chronickú chorobu, je 18%. Mám autoimunitné ochorenie, je 14%. Áno, mám fyzické potiaže, je 24%. Mám psychickú poruchu, je 10%. Nie, ale často bývam chorý, je 10%. Nie som zdravý, je 35. Super. Výborne. Takže tu sme sa mohli vlastne dozvedieť, že máme tu aj ľudí s autoimunitným ochorením a ak to nie ste vy, tak určite niekoho poznáte, Áno, kto určite. niečo takéto zažíva. Takže poďme sa na to pozrieť, Janko. Ďakujem, a to, čo je na tomto ťažké, aj pre mňa, určite aj pre vás, je, že autoimunitné ochorenia patria medzi nevyriešené záhady lekárskej profesie. Považujú sa za idiopatické, čo jednoducho znamená, že nevieme, aký je ich pôvod. Jeden z 13 Američanov trpí jedným z týchto ochromujúcich stavov. V Spojenom kráľovstve Crohnova choroba od roku 1994 do 2014, za 10 rokov sa viac ako strojnásobila. V Kanade sa meria IBD, čo je tiež črevný problém u detí od roku 1999 do 2010 sa zvýšila o viac než 7% za rok. Čo je Ale to najťažšie pre mňa je, že záhada je, že existuje vysoko nerovnomerné rodové, teda žensko-mužské rozloženie autoimunitných ochorení, kde asi 70 až 80% ľudí s autoimunitnými ochoreniami sú ženy. To by sme ešte by sme si mohli mysleť, že nejako tým, že je žena ženou. Hej. Ale máme ďalší problém. Ale pokračujem. Napríklad u reumatoidnej artritidy je 3-krát väčšia pravdepodobnosť, že zasiahne ženy než mužov. Lupus postihne ženy 9-krát častejšie než mužov. Systémová skleróza 3-krát častejšie než mužov. Ale čo je vážny problém, je, že ešte väčšou záhadou je, prečo sa tento rodový nepomer chorôb stále zvyšuje. Napríklad pri ostrúsenej skleróze. V Kanade bol v 30 rokoch, 1930 až 39, pomer choroby medzi mužmi a ženami približne rovnaký. Dnes je na jedného muža diagnostikovaná skleróza multiplex u viac než 3 žien. Riziko vzniku roztrúsenej sklerózy u dánskych žien za 25 rokov sa viac než zdvojnásobilo, zatiaľ čo u mužov zostalo prakticky nezmenené. Prečo je to strašne dôležité? Lebo toto sa už nedá vysvetliť tým, že je žena ženou, že má nejakú ženskú genetiku. Znamená to, že ak si myslíme, že autoimunitné ochorenia majú základ niekde v strese, znamená, že spoločnosť ide do nejakého stavu, kde tá žena je stresovaná a stresovaná stále viac a viac a je obeťou nejakého kultúrneho nastavenia. To je moje, povedzme, že nie som lekár, nie som psychológ, ale som systémák, rozumiem číslam, rozumiem štatistikám, rozumiem terapiám
toho typu, ktoré robím a toto je jediný záver, ktorý si viem urobiť. Je tu nejaký problém. To znamená, že naozaj ženy majú v aktuálnej spoločnosti taký problém, že ich to ženie do tohto trestu, do tejto obete. Naozaj niekde taká vážna vec tejto západnej spoločnosti, kde tá žena sa dostáva stále viac a viac a viac do situácie, ktorá ju stresuje a ničí proste jej fungovanie tej harmónie autoimunitnej, že je tento problém, že sa tie nožnice otvárajú. Je to myšlienka, nad ktorou sa treba zamysleť, lebo tá myšlienka nás musí niekde doviesť. To je proste, pre mňa je to veľmi, veľmi ťažká vec. Hovorí tu sám Gábor Mate a na niekoľkých stranách to jasne dokazuje, že to nie je genetická otázka. Že to je proste otázka okolností, to znamená toho spoločenského nastavenia, toho, jak funguje spoločnosť, ako sa ženy v tej spoločnosti cítia, ako sa tam realizujú, čo prežívajú, kam ich tá spoločnosť tlačí, čo im hovorí, že je to správne alebo nesprávne, aké by mali byť, kde sa oni chovajú proti vlastnej prirodzenosti a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pre mňa je toto jedna z najťažších vecí, ktorú som v tej knihe v prvej časti čítal. Chceš sa k tomu vyjadriť? Iba by som doplnila, zase raz z pohľadu toho tela, že všetky autoimunitné choroby charakterizuje zápal postihnutých tkaní, orgánov a častí tela. A že vlastne táto autoimunitná choroba je, že idem sa vzbúriť, alebo tá daná bunka sa vzbúri sama proti sebe. Čiže tam niekde vieme, že nejaká časť mojej psychiky, tej tela mysle, ide proti sebe a na tom No, fyzickom tele sa to takto odráža. presne. Že Čiže keby sme sa na to pozreli akože v úvodzovkách duchovne, tak by sme povedali, že biela krvinka žerie vlastne tú svoju vlastnú bunku a že to je prejavom toho, že tá žena vlastne funguje proti svojmu prirodzenému účelu, svojmu prirodzenému nastaveniu, že niekde ju tá spoločnosť tlačí alebo nepodporuje, alebo motivuje nesprávne. No je to veľká, veľká, obrovská téma. a ešte Nech k sa páči. tomuto, že on to potom neskôr v knihe veľmi pekne spomína, že táto spoločnosť tlačí na to, aby sa rôzne tieto zápaly liečili chemicky, pretože choroba vzniká aj z toho chemického koktejlu, ktorý v tele máme. A veľakrát hormonálna liečba zmierňuje alebo zlepšuje príznaky autoimunitných ochorení. Avšak sú tam obrovské vedľajšie účinky. A pre tých lekárov, ktorí sú samotní, preťažení, ktorí sú samotní v strese, tak nedokážu alebo nemajú ten priestor na to venovať sa tomu, že kde je ten prapočiatok toho daného zápalu a naozaj je jednoduchšie na základe toho, aby si sám ušetril tú energiu, čo je ľudské. Treba mať aj k tomuto súcit. Predpíše ten liek, ktorý potom má tie vedľajšie účinky. A to, ako spomínajú v predchádzajúcich kapitolách, že naša biológia je interpersonálna. Aj to liečenie je interpersonálne. A v tom našom medicínskom systéme to zatiaľ nefunguje tak, že by tí jednotliví lekári komunikovali medzi sebou a povedali si, že uh, kde sa vieme na to pozrieť trošku z iného uhlu pohľadu, kde vieme dať hlavy dokopy, pretože tam proste ten priestor nie je, bohužiaľ. Avšak tu by som chcela zdôrazniť, že existujú aj metódy, ktoré nemajú vedľajšie účinky, ktoré fungujú cez bunkovú pamäť, napríklad dýchové cvičenia, kria. A práve preto aj ja sa venujem biohackingu, ktoré jedným z hlavných cieľov je samozrejme, že zdravie, predĺženie života a tým pádom, ako to robí, je cez znižovanie zápalu v tele. A myslím si, že bola aj jedna z otázok, že ako liečiť a kde začať, tak áno, treba si nájsť aj nejakú formu, pekne to napísal, že vedomý ventil, cez ktorú
sa vieme navrátiť naspäť k sebe, k tým emóciám. Uh, ale treba sa pozrieť aj na to naše telo, že ako mu vieme pomôcť z nadhľadu. Teraz ma to láka preskočiť úplne dopredu, ale zastavujem sama seba a poďme ku knihe. Hej. 6. kapitola, ktorá sa volá Nie je to hmotná vec, choroba ako proces. A moje zhrnutie tejto kapitoly sú následovné slova. Choroba je stav, nie nepriateľ. Je to stav tela, nie je to nepriateľ. Choroba nie je vec. To pozeranie sa na chorobu, toto hovorím, to, čo Gábor Maté píše, to reformulujem, je, že pozerať sa na chorobu ako na vec, ktorá na nás padla a my s ňou bojujeme, kde vlastne my ju považujeme za niečo, čo je od nás oddelené, chceme to, aby to odišlo, je vlastne zlá cesta, pretože zjavne tá choroba nie je tá vec. Je to ako keby sme si mysleli, že tým, že budeme skúmať vnútro motora nejakého automobilu, vysvetlíme dopravnú zápchu. To je jeho vlastný príklad. Čiže ako keby sme si mysleli, že skúmaním fungovania bunky vo vnútri vysvetlíme rakovinu. Hej. A to napriek tomu, že tá veda a medicína vo fungovaní bunky ohľadne rakoviny naozaj ďaleko zašla, ale reálne ten výsledok pre obyčajného človeka, ktorý tú rakovinu má, je vlastne veľmi, veľmi slabúčky stále. Napriek tomu obrovskému úspechu. Napriek tomu je to stále strašiak. A vlastne si povedzme, že vlastne tá príčina tej rakoviny vlastne stále v vedeckých kruhoch nie je uzavretá. On hovorí, sme zvyknutí vnímať chorobu ako vec, ktorej sa treba zbaviť, alebo ako nepriateľa, proti ktorému treba bojovať, ako napríklad vo vojne proti rakovine. Hovoríme si, že jedného dňa pomocou dostatočného výskumu porazíme rakovinu, ako spoločnosť sa jej úplne zbavíme. Medzi tým si zachovávame bojovný postoj. Náš každodenný prejav hovorí o našom bojovnom postoji. Počujeme o priateľovi alebo členovi rodiny, ktorý odvážne bojuje so sklerózou multiplex alebo inou chorobou, ktorú buď vybojuje, alebo jej podľahne. Ale pokiaľ by sme zobrali len na sekundu možnosť, že súčasťou faktoru choroby rakoviny je stres, tak boj je ale stres. To znamená, že my tomu človeku, ktorý má rakovinu, ešte priťažujeme tým, že mu hovoríme, že má byť v bojovnom nastavení, nie v prijímajúcom. To je prvá myšlienka, veľmi zaujímavá v tejto kapitole. Druhá myšlienka je, on ju otváram slovami, mám rakovinu, mám roztrúsenú sklerózu, môj synovec má ADD. Každá takáto fráza je nasiaknutá predpokladom, že existuje ja alebo niekto, ktoré je odlišné a nezávislé od tej veci, čo na mňa vyliezla, od tej choroby. Hovorí sa, vyliezla na mňa chrípka. Hej, som pri čaji. Hej. Ale zase, v momente, ako ja sa budem na tú chorobu pozerať ako niečo, čo sa ma netýka, tak som sa pripravil o možnosť pohľadať, či naozaj neexistujú vnútorné a interpersonálne a iné dôvody, ktoré by mohli spôsobovať stres, ktorý je faktorom, ktorý spúšťa tú chorobu. Tu by som ja ešte doplnila, že to je taký ten náš západný pohľad medicínsky, že máme chorobu, proti ktorej bojujeme. Avšak vo východných kultúrach, ktoré siahajú tisícky rokov do toho liečiteľstva, tak tam sa oni pozerajú na chorobu podobne, hej, že sa na ňu pozerajú ako proces a že je to o harmonizácii celého systému a nie iba o malej časti. A ešte je taká vec, že mám chorobu, pošlem do nej antibiotika, pošlem takýto liek, tam taký onaký liek. A ja som aj rozmýšľal, keď som to čítal, hovorím, že odkiaľ to vlastne pochádza? No jednak z bylinkárstva, ale z rozprávok je také, že živá voda, že napil sa živej vody, vyzdravel, hej? Ale možno to živou vodou je vlastne niečo iné, že to nie je niečo, čo mám spápať alebo pichnúť si do žily. Je to len môj osobný názor, zase veľa liekov je úplne skvelých,
ale možno, že to nie je liek na všetko. Ale hlavne hovoríme o tom, že ak je stres kľúčovým faktorom, tak možno nie tabletka, ale niečo iné by bolo treba systémov urobiť v tej spoločnosti aj pre tých ľudí, aby sa vlastne tie choroby znižovali. On píše, tieto zistenia naznačujú, že riziko rakoviny môže byť ovplyvnené tým, že je človek vystavený stresujúcim podmienkam a udalostiam v detstve. A to je citácia a Gabor Mate na to reaguje. Na základe svojej klinickej senzibility, keďže mi záleží na tom, ako ľudia ochorejú alebo sa uzdravia, takéto výsledky, ktoré sa opakujú znova a znova vo viacerých ďalších štúdiách, podľa mňa nenaznačujú, ale kričia o pozornosť. Vplyv stresových hormónov, ktoré spôsobujú chaos v imunitnom systéme, akým je riziko rakoviny, nie je ani zďaleka vedeckým tajomstvom. Čiže vlastne obhajuje teda tú možnosť, že sa jedná o stres. A hovorí, čo keby sme videli chorobu ako nerovnováhu v celom organizme. Takáto zmena prístupu by spôsobila revolúciu v tom, ako praktizujeme medicínu. Namiesto toho, aby sme vnímali chorobu ako nejakú vec, ktorá sa zmocňuje nášho tela proti našej vôli, mohli by sme k nej pristupovať ako k procesu, ktorý sa nedá oddeliť od našej osobnej histórie, kontextu, kultúry, v ktorej žijeme. Môžeme potom zaujať svoje právoplatné miesto aktívnych účastníkov procesu liečenia, namiesto toho, aby sme zostali jeho obeťami, bezmocní a závislí od lekárov, aby nás zázračne vyliečili. A tretia vec v tejto kapitole, tretia myšlienka, hovorí, čím viac toho o chorobe vieme a chápeme, tým je menej jasné, kedy ju máme a kedy nie. Samozrejme, v rámci mýtu normálnosti je tento druh nuancy sotva zrozumiteľným. Buď ste chorí, alebo ste zdraví. A malo by byť zrejme, v ktorej skupine sa nachádzate. Ale v skutočnosti, a to hovorí lekár, Gabor Mate je lekár, neexistujú jasne zakreslené hranice medzi chorobou a zdravím. Nikto zrazu z ničoho nič nedostane autoimunitné ochorenie alebo rakovinu. Čiže zase je to niečo, čo poukazuje na to, že nepozerať sa na rakovinu ako oddelenú vec odo mňa, ale niečo, čo je stav môjho tela, mojej bytosti. OK? Prejdeme k poslednej kapitole. Povedz, prepáč. Niekto spomenul v tom druhom bode, čo mi vlastne pripomenulo jednu z tých kľúčových vecí, ktorú ja som mala v tej prvej kapitole, a to, že tráma je vnútorný proces. A tým, že to je vnútorný proces, takisto ako aj choroba je proces, skôr fyzický ako ten vnútorný, tak veľmi dôležitá myšlienka, ktorú tu máme, je, že už iba táto veta, že to je v rámci nás, nám dáva potrebnú schopnosť konať a zmeniť to. Takže áno, je to vnútorný proces a my s tým niečo vieme spraviť. Riešenie budeme hovoriť na ďalších častiach z webináru. Kapitola 7, posledná tejto časti knihy, kde vidím dve kľúčové témy. Prvá téma je otázka, kto je vinný za tú chorobu? A druhá téma je pripútanosť versus autenticita. Čo sa týka viny za chorobu, spomína tu pani, ktorá mala takú chorobu, ktorá ju takmer zabila. A tá pani sama o sebe hovorí, volá sa Anita Moorjani, a hovorí, osoba, ktorou som bola predtým, než som dostala rakovinu, sa bála sklamať druhých ľudí. Robila som služby pre druhých na úkor seba. Úplne som sa stratila v uspokojovaní iných ľudí. Bola som taká vyčerpaná. Bola som niekým, kto nedokázal povedať nie. Bola som záchrankyňou a bola som niekým, kto tu bol pre všetkých. Nenaučila som sa, že je v poriadku byť sama sebou, ani keď som mala rakovinu. Naučila som sa to až keď som bola v kóme. Ona to vlastne hovorí otvorene, ale za tým ako keby mohla vzniknúť myšlienka, že ona si je vlastne za tú chorobu sama. A sama si za ňu môže. Myšlienka, že črty našej osobnosti môžu prispieť k nástupu choroby, sa mnohým ľuďom prirodzene nepáči.
Podľa môjho názoru ide o to, že to nesmie viesť k pocitu viny. Že ľudia sú v tom, čo prežívajú v tej svojej chorobe, vlastne svojím spôsobom osamotení. A často to, že by sme ukázali, že ale to ti robí vlastne to, že sa takto chováš, môže niekto považovať tento názor za ohavný, pretože ho vlastne vníma ako spôsob, že toho pacienta obviňujeme. V momente, keď je v najťažšej situácii, hej, my mu hovoríme, ty si za to môžeš, ak ty si ten, ktorý je milučký ku všetkým, ty si ten, ktorý si nedáva hranice. Toto je to, čo Gábor otvára a hovorí k tomu následovnú vec. Tvrdiť, že črty osobnosti prispievajú k nástupu choroby a vnímať spojitosti medzi vlastnosťami toho človeka, emóciami, vývojovou históriou a chorobou zo najvšeobecnejšieho hľadiska neznamená toho človeka obviňovať. Naopak pomáha nám to pochopiť širší obraz pre účely prevencie a uzdravenia a v konečnom dôsledku aj seba prijatia a odpustenia sebe samému. Čiže môžeme za to, aký sme, a môžeme za to, akú máme povahu. A ja teraz odpoviem sám za seba ako terapeut, ktorý má doslova tisíce terapií za sebou. Je to tak, že nemôžeme. Že drvivá väčšina ľudí vlastne nevie urobiť nič so svojou povahou. Nevie, zatiaľ nemá na to nástroj, nerozumie tomu. Proste on sa chová tak, ako najlepšie vie v každom okamihu. A povedať mu, že si za to vinný, lebo ty si vtedy to a to, je vlastne nesprávne, lebo on v každom tom okamihu robil úplne všetko najlepšie, ako vedel. Zatiaľ to vyzerá ako bez riešenia. Riešenie prídu, budeme o nich hovoriť, ale to treba uzavrieť. Naozaj ten človek môže si spôsobovať tú chorobu tým, ako sa chová, ale to jeho chovanie nie je vedomé, nie je to niečo, za čo by sme ho mohli obviňovať. Druhá časť tejto kapitoly, alebo druhá téma v tejto poslednej kapitole je kapitola, kde vysvetľuje Gábor Mate veľmi dôležitú súvislosť medzi niečím, čo nazýva priputanosť a niečo, čo nazýva autenticita. Poďme to trošku prebrať, ale predtým ešte by som krátko si dal tú prácu, že Gábor napísal v tejto kapitole zoznam osobnostných črt, ktoré on sám nejakým spôsobom odsledoval u ľudí, ktorí majú chronické a ťažké choroby, lebo možno, že sa v tom zozname niektorí z nás nájdu. On hovorí, že vytvoril som svoj vlastný zoznam osobnostných črt u ľudí s chronickým ochorením. A sú to tieto, bez akéhokoľvek poradia, že nie je niektorá dôležitejšia ako druhá. Automatický a patologický záujem o emocionálne potreby druhých, pričom ignorujem svoje vlastné potreby. Okay. Dajte všetci, hovorte, že áno, ja, takzvaný vodopád, tak otvorte si chat a ak to takto cítite, že sa vás to týka, povedzte áno, ja. Zaujíma ma, že kto tam bude. Rigidná identifikácia so svojou rolou v spoločnosti, povinnosťou a zodpovednosťou. To znamená, ja som najviac zo všetkého učiteľka v škole. Až potom som matka, potom som partnerka a úplne na konci niekde som žena, ktorá má svoje potreby. Tretia je prehnaná ambicióznosť. Externe zameraná nadmerná zodpovednosť vo viacerých veciach naraz. Založená na presvedčení, že človek musí ospravedlniť svoju existenciu tým, že koná a dáva. Nadmerná zodpovednosť vo viacerých veciach naraz je celkom taká zaujímavá vec, ktorú najmä ženy majú, že robia veľa vecí naraz, jednou rukou varia, druhou sa starajú o deti, treťou obstarávajú niečo pre manžela, štvrtou chodia do práce a ja neviem, koľko tých rúk majú. Hej? Naozaj, to je vážne. Toto je vlastne aj to, že ja nie som dosť dobrá, pokiaľ nebudem robiť toto. Ja presne tým. Ďalšia osobnostná črta je potlačenie zdravej sebaochrannej agresie a hnevu. Čiže som naučená
nezastať sa samej seba. Som naučená neukázať hnev, pretože hnev je za každých okolností zlý a skutočnosť je taká, že zdravý hnev je proste ochrana vlastných hraníc a má ho mať človek, má ho mať vypestovaný, má vedieť povedať nie a hotovo. To má proste tiež mnoho ľudí. A posledné je prechovávanie dvoch presvedčení a automatické konanie na základe týchto presvedčení, z ktorých tie dve presvedčenia sú: som zodpovedný za to, ako sa cítia druhý a nikdy nesmiem nikoho sklamať. Gabor Mate hovorí, že všetky tieto vlastnosti nie sú vedomou voľbou človeka. Nikto sa ráno nezobudí a nepovie si: dnes budem na prvé miesto klásť potreby celého sveta a ignorovať svoje vlastné. Alebo nemôžem sa dočkať toho, že zatlačím svoj hnev a frustráciu a namiesto toho si nasadím šťastnú masku. On hovorí: pozrite sa na novorodenca. Veď viete, že nemá žiadne zábrany vyjadrovať svoje pocity. Kým sa rozplače, dvakrát sa nerozmýšľa, či tým nebude niekoho obťažovať. Proste reve, kým sa mu nedostane to, čo po čom žiada. Hej. Čiže to sme sa niekde po ceste naučili. Problémom je, že tieto osobnostné črty, o ktorých hovoríme, že ich majú tí ľudia s tými ťažkými chorobami, spoločnosť často považuje za normálne a za obdivuhodné. To je problém, že sú to silné stránky. Dokonca ich spoločnosť chváli, že aký si ty fajný, aký si ty správny človek. A hlavne preto, lebo sa tie vlastnosti, tie osobnostné črty miešajú alebo podobajú na niečo, čo je naozaj dobrá vlastnosť a zdravá a kam patrí súcit, česť, usilovnosť, milujúca láskavosť, štedrosť, zdržanlivosť, svedomie a tak ďalej. Ale žiadna z týchto, ktorých som teraz povedal, nemá ten charakter, že nedržím vlastné hranice, že svoje záujmy tam nevidím, že vždy preferujem niekoho iného, že konám proti vlastnej prirodzenosti, to tam nie je. Ani v súcite, ani v česti, ani v usilovnosti, ani v milujúcej láskosti. Proste to tam nie je. Ešte by som zdôraznila, že tieto osobnostné črty sú najviac normalizované. O tom vlastne táto kniha je. Mýtus normálnosti. Áno, áno. To, že potlačiť seba a svoje... Že ich vlastne tá spoločnosť víta, že jej to je super, aký si dobrý, hej? Ale ten dobrý proste na tú svoju dobrotu vlastne ochorie. Gabor Mate má taký zaujímavý zmysel pre mňa, pre čierny humor, kde hovorí, že on to vidie v smutočných oznámeniach. Hovorí dva pekné prípady. Hovorí o Stanleym, ktorý zomrel na rakovinu, ktorý v smutočnom oznámení bolo proste popísaný jeho život, kde on bol taký dobrý človek, že každý deň večeral so svojimi rodičmi a jeho žena s deťmi čakali a potom prišiel domov a dal si druhú večeru. Hej, proste dvakrát večerať proti svojej vôli, aby vyhovel rodičom. A potom spomienke na zosnulých, na svoju manželku, ktorá umrela na rakovinu prsníka, je napísané v 55 rokoch, je napísané teda ten jej muž. Pozostali hovorí: za celý svoj život sa nikdy s nikým nepohádala. V dobrom on ju chváli. Hej. Ale Gábor veľmi správne podľa mňa vidí v tom, že to sú známky toho, že tá spoločnosť vyzdvihuje, normalizuje, jak správne hovoríš, niečo, čo je vlastne škodlivé. Poďme do záveru, čiže pripútanosť versus autenticita. Pripútanosť a autenticita sú dve veci, ktoré od narodenia človek vlastne potrebuje. Sú to otázky prežitia, kde pripútanosť, inými slovami citová väzba, je potreba blízkosti k druhým, nielen vo fyzickom, ale aj emocionálnom zmysle, kde najmä pre ľudské dieťa, ktoré veľmi potrebuje to bezpečie a ochranu, je potreba pripútanosti povinná na prežitie a bez spoľahlivých dospelých, ktorých inštinktom je, aby sa o nás postarali a bez nášho impulzu toho dieťaťa byť blízko týchto opatrovateľov by sme jednoduché nemohli prežiť ani jeden deň. Na druhej strane hovorí o autenticite, ktorá hovorí, je to schopnosť byť sám k sebe úprimný, schopnosť formovať svoj život na základe hlbokého seba poznania alebo seba prežívania, poznanie vlastného ja. To je
Chovám sa tak, ako sa cítim. Je autenticita, čiže prirodzenosť. On hovorí tiež, je to otázka prežitia, tiež je to inštinktívna, hlboko zakorenená genetická záležitosť, kde ona vznikla, že predstavte si našu africkú predchodkynu na savane, ktorá vycíti prítomnosť nejakého svojho prirodzeného predátora. Ako dlho asi prežije, ak budú jej inštinkty, ktoré ju varujú pred nebezpečenstvom, potlačené. A on hovorí, že pripútanosť a autenticita by sa dostávajú v traumatických okolnostiach toho dieťaťa do príkreho rozporu a to dieťa si musí vybrať, ktoré z týchto obetuje. Napríklad poviem drsný prípad. Dievčatko zneužívané svojim otcom. Malinké dievčatko, hej, 4, 5, 6 ročné, hej. Ono zažíva túto strašnú, krutú traumu, traumatickú okolnosť a vyberá si. Mohla by som sa nadýchnuť a skriknúť mama. A mama by prišla a zachránila by ma. Ale neurobím to, lebo jednak by som stratila tohto ocka, ktorý mi síce teraz robí zle, ale je to niekto, kto ma proste chráni. A jednak asi, a to už takéto dieťa má dosť inteligencie, sa stane to, že sa tá rodina rozpadne. Maminka sa na ocka nahnevá a vlastne bude zle, proste stratím rodinu, ktorá ma zabezpečuje. A preto ona vlastne si vybere tú pripútanosť, že chce mať to bezpečie a obetuje tú autenticitu a odstrihne sa, potlačí svoje prežívanie, či potlačí schopnosť vnímať svoje pocity. A to je základ tej detskej traumy, ktorá sa stále dokola opakuje. Ja by som k tomuto dodala, že je veľmi zaujímavé, že Gabor Maté popisuje autenticitu ako jednu z primárnych potrieb dieťaťa. Že áno, mať jedlo, pitie a tak je samozrejme na podporu tej biológie, ale autenticita je jedna zo základných potrieb dieťaťa. Aj dospelého človeka. Každého z nás, aj dospelého človeka. Takže to je jedna veľmi dôležitá vec. A druhá, čo povedal vlastne aj na evente, keď bol v Bratislave, je, že jeden z najväčších stresujúcich okolností, ktoré zažívame, je práve to, že nie sme autentickí. Jo, samozrejme. To je, ja už by som navrhoval, aby sme išli na otázky, lebo čas nám veľmi pokročil. Iba krátko poviem, to obetovanie tej autenticity je napríklad to, že človek nevie tie svoje pocity, že si nepamätá to detstvo, že má tú traumu a nevie, odkiaľ pochádza. Tieto vlastne veci sú prejavom toho obetovania tej prirodzeného spojenia s vlastnými pocitmi. Ideme na otázky? Otázky. Máme ich tu viacero. Mnohé boli upvotované, teda že boli za ne hlasované, aby sme ich zodpovedali ako prvé. Ja však pôjdem nižšie, pretože tam bolo, že či existuje, alebo idem pekne od začiatku, first things first, moje priority. Prvá otázka, ktorá mala 17 hlasov, bola, že dá sa vychovávať deti tak, že nebudú mať vôbec žiadnu traumu. K tomuto mám dve veci a potom nechám Janko teba. Jedna vec je, že nemyslím si ja osobne, že by sa to tak dalo spraviť. Môžeme to minimalizovať tým, že pracujeme na tých našich traumách, pretože a ďalšia vec je, čo sme povedali na začiatku, trauma nie je to, čo sa tebe stane, ale to je vnútorné prežívanie. Tým, že nemáme kontrolu nad ničím iným, nad tým vnútorným prežívaním nikoho iného, iba seba, tak týmto nedokážeme eliminovať. A rovnakým dychom poviem to, že ja sama mám 10-mesačného synčeka, ktorý je momentálne v čase spánku a už ho počujem plakať. Takže v rámci aj tejto témy sa ja s vami na dnes lúčim, pretože nechcem spôsobovať žiaden stres a idem sa venovať tomu, čo je naozaj dôležité. Takže ja ďakujem a Janko, vieš si otvoriť, áno, tie otázky? Áno, mám to otvorené. Hej. Dobre, super. Takže ja vám Ďakujem, pozdravujem malého Ziona odo mňa. A vidíme sa aj s našimi priaznivcami o 2 týždne.
A ja budem ešte Tak. zodpovedávať otázky. A predtým, než odídem, záznam budeme posielať do niekoľko dní. Takže neprídete o nič. Dovidenia. Ďakujem, Lenko. Aha. Čiže neustále sa mi opakuje, že nie som dosť dobrý pre mamu, manželku, dceru, zamestnávateľa, ako z toho von. Ako z toho von terapeuticky treba hľadať, lebo ak sa mi to opakuje, to znamená, že mi to niekde v detstve vzniklo. Že niekde v detstve vznikla tá situácia, kedy som nebol dosť dobrý pre niekoho, kto bol v mojom živote veľmi dôležitý. Sám si človek môže pomôcť, pokiaľ je schopný vlastne nájsť si tie príbehy, ktoré za tým stoja a s tými príbehmi sa vysporiadať. Budeme možno takúto terapiu robiť pre všetkých v tom poslednom 6. webinári. Čiže dá sa vychovávať deti tak, že nebudú mať vôbec žiadnu traumu. Súhlasím s tým, čo hovorí Simonka, že vôbec žiadnu je veľmi ťažké, že to je akože limit prichádzajúci k nule, ale dá sa veľmi minimalizovať. To dôležité je, že ak aj zažijú nejakú traumu, tak im môžeme s tou traumou v tom danom momente pomôcť tým, že sme tam pre nich, že sa necítia byť na to sami, a že im prizvukujeme, že sú úplne v poriadku. Doslova to robím tak, že tým deťom poviem, nie si pokazený, si v poriadku a budeme sa o teba starať, môže sa spoľahnúť. Je tam dôležité napríklad aj to, že deti veľmi trpia konfliktmi rodičov alebo konfliktmi tých dospelých, ktorí sa o nich starajú. Ak sa to stane, tak je dôležité tým deťom povedať, netráp sa tým, že sa toto deje alebo že sa to stalo. My sme dospeli a našou úlohou je a povinnosťou, že to vyriešime a je to dospelácká vec a ty buď v pohode, určite to vyriešime tak, aby si bol v bezpečí a cítil sa milovaný. Aký druh terapie by ste mi poradili, aby som sa zbavila nočných môr spôsobených tráv z detstva? Skúsila som už regres, rodinné konštelácie, osobnú terapiu, ale nič iné mi nepomáha zbaviť sa strachu z mužov. Hovorí pani Andrea. Moja odpoveď je, ja vlastne poznám mnoho možností, aj tieto, o ktorých tu hovoríte, by mali pomôcť, pokiaľ nie, tak sa môžete kľudne obratiť na našu terapky.sk, na našu skupinu a niektorý z našich terapeutov určite vie takúto vec celkom účinne vybaviť. Tá naša účinnosť tých našich metód je takmer 100%. V minulosti som zažila negatívne situácie, asi ako každý, pričom aj po rokoch, keď sa na ne spomeniem, sa cítim previnilo, mám negatívne pocity a to je v prípade, že som ja osobne nič nesprávne neurobila, pritom ide niekedy o banálne životné situácie. Je to preto, lebo tá trauma v nás žije, až kým nevyriešime, až kým nezahojíme, neuzdravíme ten príbeh. A na to treba buď robiť sama, alebo požiadať o terapeutickú pomoc. Teritoriálnosť podľa mňa nejestvuje, potom ide o koncept ega ukotveného v danom časopriestore mimo univerzálnu celistvosť. Aj tu už zaznelo niekoľkokrát spojenie pamäť tela. Trauma je rýha v univerzálnej pamäti naprieč fyzickej minulosti. Všetko, čo hovoríme, je paradigma, je to náš osobný názor. Nemyslíme si, že to je najvyššia pravda, že všetko, čo hovoríte, prijímam. Stretla som sa s mienkou, že to, čo Gábor Mate učí o príčinách ochorení v detskej traume, popiera potrebu vo vedeckom výskume. Čo si o tom myslíte? Častejšie to boli ľudia, ktorí nečítali jeho knihy. Myslím si o tom to, že je to normálna vec, že ten vývoj nejakým spôsobom napreduje a viem, že existujú aj vedecké, aj nevedecké kruhy, ktoré proste Gábora odmietajú a zároveň existujú vedecké a nevedecké kruhy, ktoré ho žerú a uznávajú. Pre moje vlastné osobné je to tak, že Gábor hovorí presne to, čo si myslím, že potrebujeme v našej spoločnosti počuť. Existuje register slovenských terapeutov, ktorí pracujú na základe učenia Gábora Matea, ak áno, kde je dostupný. Pokiaľ viem, tak nie.
Gábor Vola, čo hovoril, že možno niekto na Slovensku robí jeho metódu súcitného spytovania, ale neviem konkrétne. Ako vyliečiť traumu malého dieťaťa? Zase môžem hovoriť iba za seba, za našu terapeutickú metodiku. Robíme to tak, že v prvom rade pracujeme s rodičom. To znamená, že naozaj akože liečíme rodiča a výsledky sú zase skoro 100% také, že to dieťa sa vylieči na základe toho, že sa zmenila situácia vnútorná, psychická u toho rodiča. Je vôbec možné, že v nejakom bode života na základe dlhodobých liečení duše nastane bod, kedy má človek vyliečené všetky traumy? Je to vôbec možné mať to tak dokonale zvedomené? Áno, ale to je stav osvietenia a určite ho niekto dosiahol. A, ale nemyslím si, že je to proste cieľ pre bežného človeka. Je možné sa zbaviť traumy, akými terapiami, fyzické, psychické týranie, rozvod, nočné morie aj po 30 rokoch? Áno, je, samozrejme, dá sa to urobiť. A tých metód je veľa, okrem našich, akákoľvek metóda psychoterapie a ďalších metód. Všetky sú viac menej účinné. Táto téma sa asi viac uberá v detstvu a má skôr iné otázky a tá je, prečo niekedy človek v spoločnosti ujde alebo úplne je mimo, ako by nebol súčasťou terajšej situácie, vypne mozog a reaguje na podnety, ako by tam ten človek nebol a v druhý oče sa cítim trápne, že no toto bolo nemotorné, nemiestne. Čiže odpoveď na to je, že toto podľa mňa je prejavom obetovania autenticity, že tam vlastne prichádza a zachycuje vlastne to, že sa znova a znova opakuje stav odpojenia sa od svojich emócií. To, čo sme hovorili v 7. kapitole, kde sa vlastne obetuje autenticita, prirodzenosť, čiže spojenie s vlastnými emóciami v prospech toho pripútanosti tej citovej väzby, ktorá zabezpečuje žitie, bezpečí a výživu. To znamená, že myslím si, že pôjde o toto a že to, čo treba urobiť, je, že treba ísť do terapie a hľadať príbeh alebo príbehy, tie okolnosti, tie traumatické okolnosti, kde ste museli vymeniť svoju prirodzenosť za prežitie. Lieči sa zdedená trauma u detí súčasne s tým, ako sa vylieči u rodičov, alebo musí tak urobiť pred narodením. Môže to byť aj súčasne. Ako človek vie, kedy má ten stav, určitú bolesť precítiť a kedy je to už zaciklenie v tom probléme. V zásade sa treba v zásade sa treba venovať koreňu problému, čiže kde to vzniklo. Ostatné nie je vlastne dôležité, lebo keď sa vyrieši koreň, tak sa vlastne vyrieši celá rastlinka. Môže byť trauma z detstva zamieňaná za introvertnosť, autizmus u ľudí? Môžeme si myslieť, že sú introvertní alebo že sú autisti, ale odborník samozrejme autizmus jednoznačne vie celkom ľahko rozoznať, diagnostikovať. Mojou témou je sebaspochybňovanie. To je téma veľa z nás. Často sa hovorí, že to je prejav inteligencie, ale pravda je, že asi niekde v detstve ste nedostávali dostatok pocitu, že ste v poriadku. Vie sa človek sám vyliečiť z traumy alebo potrebuje terapeuta, o tom som hovoril, aj môže, keď má na to nejaký talent a terapeut samozrejme je dobrý. Ak ja nejakým spôsobom poliečím všetky svoje traumy, dajme tomu, že sa podarí aj transgeneračné, no kým sa ja budem liečiť, moje deti nadobudnú vlastné traumy, niekde možné to nabalovanie traum zastaviť. Tie, ktoré vyliečite vy u seba, je ako keby ste dali do daru deťom, že už to nemusia riešiť a už môžu mať niečo nové, čo si budú žiť svoje vlastné. Dá sa v dnešnej dobe učiť a viesť deti k život bez závislosti na online svete, bez mobilov, ako ubezpečiť dieťa, že mobil je nástroj komunikácie, nie predmet na spoločenský život. Mám deti bez mobilu, nepotrebujú, nepýtajú, nie je to náš nástroj trávenia času, ale môžu byť stredom posmechu a pocitu, že sú menej, keď to nechcú a nemajú, ako sa k tomu postaviť. Postavte sa k tomu tak, že tomu dieťaťu vy sami dávajte uznanie za to, akým je a že sa vie chovať spôsobom, kde nepotrebuje ten mobil.
Ako prvé kroky urobiť pri liečení traumy, ako začať, podľa mňa začať hľadať, čo tou traumou bolo, kde je ten bolestivý príbeh. Je vôbec možné vo svete digitálneho smogu, presítenosti informáciami, dezinformáciami, dobrými, zlými zážitkami, tlakom na výkon, vystavenia sa množstvu rozmanité medziludské interakcie, nastoliť životné podmienky a mysleť tak, aby sme neboli kontinuálne v chronickom strese? Táto otázka je zaujímavá veľmi a moja odpoveď je podľa mňa, že je to možné, alebo je to možné celkom výrazne, možno nie úplne na 100%, ale celkom výrazne, lebo v momente, ako vy si zahojíte tie zdroje, ktoré z minulosti prichádzajú, tých rôznych okolností bolestivých, tak v tom momente prestávate na množstvo podnetov stresujúco reagovať. Ako by vyzeral človek bez traumy? Asi by sa usmieval, asi by nereagoval z reakcie, asi by si vedel vybrať, ako bude reagovať, dôveroval by svojej intuícii, vedel by sa spojiť s vlastným telom, mal by prítomný okamih, tak ako sme to hovorili v tej 2. či 3. kapitole. Možno by pomohlo, keby ženy mali v tomto výkonovo orientovanom mužskom svete všetko zadarmo. Je to dobrý nápad. Ženy, vysoké nároky, sklobiť pracovné, domáce starostlivosť pre deti, povinnosť je v dnešnej dobe neskutočne náročné. Mám skvelého manžela, ale neustále mám pocit, že spoločnosť tlačí na ženu. Žena musí byť skvelá, nesmie byť chorá, nesmie byť neupravená, unavená a podobne. Takto funguje samotný svet. Žena, ktorá si nevie ošetriť psychicky a nastaviť sa tak, že ju to nezničí, tak je pod vplyvom bežného života neustále pod vplyvom stresu. Nahromadený stres potom uraduje a ukáže sa ako choroba. Presne tak. Môžu za zápal v tele energetické bloky. Ak energetickými blokmi vnímame príbehy, ktoré nám spôsobili traumu, tak áno. Ak príčinou ochorenie je trauma a s ochorením nemáme bojovať, máme sa pýtať, čo má choroba naučiť, či o akej traume mi choroba hovorí. Áno, choroba nám hovorí o konkrétnej traume a našou úlohou je nebojovať proti chorobe, ale s láskou skúmať to, čo spôsobilo ten problém, ten stres, ten dlhodobý mnohoročný stres. Keby som to mal úplne zjednodušiť, tak veľmi, veľmi dobrá otázka je, že ako by som na túto vec reagoval, keby som sa bezpodmienečne miloval? To je tá otázka. Sú ľudia, ktorí zažívajú vojnu a následne traumu odsúdení na to, že ochorejú? Nie, pokiaľ si vedia tú traumu vyliečiť. Ale môžu byť aj ľudia, ktorí zažijú vojnu a nemajú traumu, pretože trauma je to, ako vnútorne zareagujeme na to, čo sa nám stalo a nie to, čo sa nám stalo. Poprosím o kontakt na spoločnosť Kompas regenerácie. To neviem, nepoznám. Vidíme tu viacerých, ktorí potvrdzujú, že majú tie vlastnosti, tie osobnostné črty, ktoré Gábor napísal v tej knihe, ktoré sú akoby typické pre človeka s tými chorobami. Áno, ja typické pre ženy, tým je spojené tie výsledky u žien, áno, správne. Áno, väčšina žien vychovaných ako povinne hodné holky, vždy poslušné. Všetky ani tak nie som a nikdy nebudem pre mojich rodičov dosť dobrá. Učili ma byť dobrou, úslužnou, slušnou, citlivou, pokornou, mohla som urobiť čokoľvek, všetko, ani tak som nikdy nepočula slovo vďaky a pochvalu. Nikdy som nezažila objatie, otec mi do dňa svojej smrti pri stretnutí vždy len podal ruku. Ale aj takáto vec sa dá vyliečiť napriek tomu, že otec je už po smrti. Prosím, bude z webinára niekde dostupný záznam? Áno, bude. Ten záznam bude na YouTube, na kanáli Terapky.sk. Keď viem, kde v tomto ktorom momente v živote vznikla moja trauma, ako sa s ňou vyrovnať, to budeme hovoriť v ďalších webinároch, ale v zásade môžete použiť aj terapeutickú pomoc. Jahuda Tagar v Košiciach, tuším, robí tú metódu dopytovania. Na Slovensku pracuje s touto metódou Rasty Havala, viete ho nájsť na Instagrame cez Havala Rasty.
nedávno ukončil ročný tréning priamo s Gáborom. Ďakujeme. Ako sa môžem stať osvietenou? To je otázka. Janko, a čo potom, keď nájdem koreň problému? Stačí iba to zvedomenie. Určite zvedomenie pomáha a možno budeme o tom ešte bližšie hovoriť v ďalších pokračovaniach. Takže vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť, za vašu dôveru, za to, že ste vydržali až do konca, napriek tomu, že to bolo trošku dlhšie, ako sme hovorili, nie o mnoho, ale o trochu. Ja vám ďakujem ešte raz za krásne posedenie. Majte pekný večer a budem rád, keď sa budeme vidieť zase o 2 týždne, kde pôjdeme do druhej časti knihy Gábora Maté, Mýtus normálnosti. Prajem vám všetko dobré.